To przebieramy, potem możemy jeszcze coś tam dać. Nawet jasne, poczek się, kukaj. Gdzie? Tam siedzi, no nie. No tak, to kaszmy na to. Tu siedzamy z rozmową. Hej? 99 nas była uzatworena zmowa. Hej, Wiolowi, wiesz to tu dowodu, co się posłał? To jest ta to zmowa. Tu. A ty co pozrasz? Keď sa pozrieš, jak bola podpisovaná, to bola 28.7. vieš, 99 podpísaná, hej? No nech to babi prepíšu, to mne stačí potom doručiť, hej? To je jedna vec. Teraz sa pozri, prečo lípu. Pozri sa na datum tej zmluvy podpísanej. 28.9. Čo? Zasvietiť, hodno vidím. Čo nevidíš? Nevidím. Zasvetiť. Tu pozri. Ale počkaj, som svetel si zasvetiť. Aha, že no. To je tma. Otoč. No, čo som ti zakruškoval? Ja ti to nechám. Suma, kokot Božo, oni vieš, čo robili, pozri to. Suma na tej. Rozumieš, prečo je to? A pozri za Grasom, keď si rovno robil zmluvu, pozri datum a Graskej zmluvy a svieti. 13.7. A pozri, kedy je datum tej. A to sme si povedal, že nepoznáš Klimenka, vieš? Vieš, čo som ti pochystal? Čo som povedal? No? Že tá bola skôr s Klimenkom urobená ako tá. Vieš, toto je Kent. Uh-huh. Hej? Dobre, lebo bol mladý volal včera, neviem, že či ti povedal, chcú predať všetky pozemky v Kempe. Hej, vieš, hej, nejaký potom z anglického čísla alebo z nejakého volal, keď som vyhodal dal kontakt. To je jeho kamarát. To je jedno. On vraví, že mňa nájdete vzadu, dozadu nejdem, tam sú mafiáni potom, skadí ma toho mafiána, vieš čo myslím, ako blbosti. Neriežme, hej? Čo riežme, toto čo, keď... Vedľa, alebo... Nie, tu dajte. To vtedy, keď si pam... To ti nechám všetko. Ja mám kopie. Hej? To som pre teba sfotil, vieš. Toto je originál, tiež kopia z Julového, len keď budeš mať nachystaný originál, tam mi zavolaj. Čo oni vlastne, volali na to, mi povedz? Konfrontácia s Julom mala byť. A čo to malo byť? Čo tam konfrontácia? Sa vydohodnete. Vieš, sa dohodnete normálne, tak ty povieš, že čo? Sme sa vysporiadali, hotovo, hej? Nie, ona mu skakala, že si má nájsť advokáta dobrého, lebo že od je na vine, že je o závru, rozumieš ma? Všetci sme vedeli, že pozemky osvedčené od Klimeka, vieš čo myslím? A jak teraz ja môžem povedať, vieš, na Julovi to nemôžem nechať, čiže ja kľudne, keď pôjdem ja vypovedať, lebo že mňa bude volať, ja poviem, vedeli sme, že sú osvedčené. A jak my môžeme vedieť, či sú ukradnuté alebo neukradnuté, keď osvedčené to ukradnuté, koľky majú v Tatrách také pozemky oveľa väčšie. Keby si nebol prezident, každý na to sere, tak si vezmi. Je tak? Ja akurát chcem, že potom jak Julovi tých 2000 posunieš. Zavoláš, tak kto donese? Tak, domyslíte, že to je malá suma. Hej, to len povieš, kedy, nech sa on nezjaší. Nejde o mňa, ale o Sirotského ide. Vieš? Keď sa Julo zjaší, tak vieš, jak bude, dobre, čo zvrti to bude. To obyčajný človek. Inak je všetko v pohode, myslím. Som to videl v telke, to čo za apartmány chcel, kde to riešili. Na čo? Kde to bolo na RTVS, kde je to tam tiež kde? Joj, že vody je nedostatok Kempe, čo začali a že tri apartmány, čo oni prepísali tým ľuďom. Zadie. Hej, Maja! No, lenže ja ma aj kriem chrbát dodnes, vieš, za apartmanami, vieš, ako vieš, bo to tiež tam... A to bolo v Kempe, čo je apartmány? Vzadu, tú budovu veľkú, čo ja som staval tých 80 bytov, keď som sa varoval, čo mi tam 15 vzali, alebo 16, veď to vzal tento, jak sa volá? Bobak. Kurva, toto je dobre, lakominko, koto, nie, škoda reči. Jeho tam spomínali. Pozri, dajak bolo, dajak bude, dajak to poriešime. Vieš, poriežme Júla, nech máme pokoj, vieš, i bude kľud.
Nie wiem. Uvidím, ja keď pôjdem vypovedať, potom ti poviem viac, ja ešte neviem. Kedy máš dátum? Mal som jeden, to som bol v Prahe. Kedy dostanem druhý, to neviem. Vieš. A ty jak inak celkovo? Ja viem, teraz rušne dva týždne. No to pred voľbami ste to zvolebnieva. Si bol vo Vasci, som počul. No, tak to som večer. Bol ísť, jak hore býva, nie tam, Milan, starosta. No, on mi to vravil včera. Starostom som bol, potom som bol... On je starosta, aj. No, starostom som bol... A ja som tam mal kamaráta, ja som tam chodil do vás cez Dinahudu. Tam mal dozadu Dinahudické luky a som prešiel... A tam, že cigáni stúkli takého bieleho? No, ja viem, ešte také... Kafera. Kotlobovci si teraz prišli, aj? Dobrý deň, tam je iný problém, vieš. Také, celé nešťastie. To je taká dedina. Cigánsky chlapec byl 10-ročný, duchov 7-ročný, dievčatko biele. Ja nie ako dospelý. No počúvaj, to je príbeh. Buchol do dievčatka, dievčatko spadlo, rozbilo si kolena, prišiel s plačom domov, že cigán mu zbil. Otec vybral domku, chlapec tam ešte bol 10 ročne, tak ho zhunil do krvi. Malý cigán dobitý do krvi prišiel domov, že ho zbil tento, vyšlo 20 starých, zbilo toho biela. A to nie prvý raz vo Vasci. No čakaj, no, tak a teraz vieš. Vo Vasci tam bitky ješ... medzi bielými a ciganami boli na bielúznom poriadku. Ja si pamätám za tých čas, keď my sme začínali, vieš. Veď vezmi si aj v Kempe, vieš čo napadajú, bo v Kempe to tie pozemky, čo ja som potom robil alebo spravoval, vieš čo ti, to celúšak tebe to vtedy vynacoval, alebo kto. Tak tie pozemky mal Reichel, vieš prečo? Reichel za mnou, vieš, prišiel do hotela, vieš, že čo je teraz, vieš, že čo to, že... A vravím, čo, veď nič sa nedieje, bože, spájajú so Žembom, a vravím, so Žembat kúpil pozemky, tam nemal nič, kúpil ich tak, jak keď si kúpil ty a každý, vieš to. Aj to divadlo, ty počúvaj. No, keby si nebol prezident, a nie je žiadne divadlo. Tak on by sa súdil tam... Nevyhral by. Keby sme sa boli odvolali, nevyhral. Vyhral, ja sa do toho nestaram, každý tam strátil také korony, srad na to, vieš. Nebudem to riešiť ďalej. No a počítať, že sa dostanete hore. Ďakujem. Vodičku alebo niečo? Viete čo, pravíte mi polikrový strik grepu z perlovou? U nás fresh. Pravíme máš to byť fresh, hej. Tak, 2 deci grepu a 3 deci sody nejaké perlivé vody. No, a počítať, že sa dostaneš? Jak to vyzerá? No to teraz tie preferencie sú také skakavé. Hej, čo tak vyzerá na 60%, že by... Ste mohli. No lebo Fico jedine... No lebo on to nemá s kým poskúvať, vieš. Tak on tie voľby vyhrá. S tým, čo sa po Vasci vozili. No tak. On podľa mňa tak získa Fico okolo 16-17%. Na Kotleba bude mať 12 asi. Danko bude mať okolo 5-6. No a ten tvoj, to bol aj tvoj kamarát, to ten... Drucker? Nie je Drucker, ja myslím, to je malo. Čo veľa detí robí? Boris Kolár. No, Boris Kolár, on nepôjde určite do smeru. No, musel to by potom bolo. Ale on vyzerá, že... Ale má veľa detí. Má veľa peniazí, jo? Treba mu veľa peniazí, tak. No takže... To si myslím, že on nepôjde s tým, nie? Takže veď pozri, držíme palce, hýbaj, dáme kam, pri nej posledíme, nechám ju tam samú. Toto, čo sme mali, to sme prebrali, vieš?